Čaute, sme tu pri ďalšom dieli na Hardcore. Takže dnes by sme sa tu mali trochu popasovať s týmto domom. Bude to dosť práce a takto. Teraz sa kúkame, čo je naokolo, lebo už sme tu dlho neboli. A proste neviem, čo sa to tu deje. Takže tak. Takže, no, chcel by som vám povedať, že čo také, ani neviem, čo vám povedať na tému. Aha, tu je nejaký dom, kúkeme sa. What the fuck. Zase ma to hodilo naspäť, buglo ma to. To sa mi fakt, že nepáči. Pekná kadibudka. Celku hezká. Ukáž ten tvoj. Že to nemáš loknuté. Super. Lenže aj tak tu nič nemá. Milujem 500-600 čestiek a nič v nich. To je fakt, že čudné. Sa mi vôbec nepáči. Aspoň by som si to keď tak nejako rozstriedil, že zbrane a tak. A ne. Tento tu má hen, kakaové, neviem čo to. Fazule alebo čo. Ja som lepší, ja mám meč, diameč. Dobre. Wow. Čo takto? Wow. Fúha. Wow. Jaký pekný výhľad. Ty brďo. Ne. Skočíme na ten. Nemám moc veľa expov, takže nebudeme skakať. Nikde nebudeme skakať. Tak. No. Dobre, pekne sme zišli dole. A tu je ešte niečo. Ale čo? Čože? Niekto si tu robí svoje, aj neviem čo. Nejaké svoje iniciály. Portál do nedru. Je momentálne nedostupný. No lenže teraz kde mám dom? Bože, to len ja dokážem ísť ďaleko od svojho domu a potom ho nevedieť nájsť. Oh my god. Sa len sníva. Niekto to tu ešte aj celé rozkopal. Celé. Dopadrte. Aha, už viem. Kde mám dom? Tu niekde. Kde je domček môj? Pekné od teba si ma, že sa chceš teleportovať. Ale ja ťa nepríjmem. A vieš prečo? Lebo neviem nájsť svoj dom. A ona ma chce zabiť. Určite, a to by bola hanba, keby ma baba zabije. Aj toto je hanba, keď ma zombík zabije. Ach ja, kde som? Kde to som? Ja chcem nájsť svoj dom. Prečo chodím stále dookola? A viem, že tadiaľ to som neišiel. Bože. No dobre, už sme blízko. Už len nájsť ten zdroj lávy a... Ne. Wormhole. Čože? On sa mi tu nechce dať naspäť. Alebo že by to nebol wormhole. Že by to bolo niečo... iné. Takže... Teraz sme to fakt, že totálne pokazili. Už som sa nalákal, že to je ten môj obmedzený zdroj lávy. No. The fuck. Dom z hliny.
No tak jako, fuj. Normálne mi je nagrc. Zaujímavé. No tak. Prejdeme popri Creeperovi a čauko Creeper. Takže takto poskáčeme si. Ježiš, on svina chce pri nás buchnúť, on už aj buchol. On buchol pri mne. Alebo čo? Čo to je? Že by som musel ísť home? Dobre, idem home. Lebo fakt, že prepáčte, ale toto sa proste už nedá. A ideme si dať podlahu. Lenže akú? Zabijeme ju? A nie, nebudeme ju zabíjať, predsa však možno, že je nejaký amatér. Samozrejme, ja už taký skúsený let's player, ale nie. Prehnaná skromnosť je tiež choroba. A skoro som si spravil to, čo som nechcel. Takto. Dobre, nebudem hovoriť, že takto. Oh my god. Nezničil som si posteľ. Prečo sa nechceš zničiť? Znič sa. Lebo ťa zničím osobne. Ešte raz mi takto bugneš, tak ja vyhodím celý komp, jak šúter, ven oknom. A zničím celé okno. Áno. Excavation. Poď. Ty to dáš, Foreste. Inak toto som trochu dohnojil. Ako vždy. Lebo som nedomyslel, že ešte neviem že z čoho chcem mať podlahu. No viem, že ju chcem mať z dreva, ale z akého? To je niečo úžasné, neúžasné. Neviem čo všetko. Proste tak. Oak. Spravíme ju kockovanú. Pozrieme náš výber. Tak ako trochu nič moc výber. Ale spravíme si ešte z tohto tak. A budeme mať super výber. Ako Bieber. Ale nie, čo ste. Ja mám všetko proti Bieberovi. Úplne všetko. Hlavne fén na vlasy. Proti Bieberovi proste všetko. Už není taký slavný. Teraz budem slavný. My Devil MC budeme slávni. Ale nie. Čo ste? To zase určite nebudeme, si myslím, nakoľko ešte máme dosť málo odberateľov. Takže pomôžte. Každý odber sa hodí. Lebo každý odber sa hodí. Ježiš, tu som nechal trochu voľné miesto. Dobre, nebuguj. Nebuguj. A celkom by to aj mohlo byť. Si myslím. Myslím, až nedomyslím. To som čistý ja proste. Zase som to pohnojil a... Jaj, Pane Bože. Kto mne dával rozum? Ešte aj tu. Jaj, Bože. Za toto ma zhejtujte proste. Za toto by som sa zhejtoval aj sám. Čo, ja nechcem spať? Ne. Ešte je moc málo hodín. Nechýba mi tu pec. Nejaký čorkar mi šlohol pec.
Jaj. Jak by som ich zabil, takých čorkárov. Takže. Ďalší fail z Heňovej strany. Nakoľko si zase musí robiť ešte aj sekeru. Lebo medveď. Takže. Toto fakt neviem, aké je drevo, lebo je to taká čudná farba, taká zmiešanina. No. Takže sem by malo ísť biele. Biele. Aj sem pôjde biele. Ne. Bože môj. Ja som trollololol. A poskáčeme si a zničíme túto čestku. A potom pôjdeme na výpravu. To čo bolo? No ja som sa až nalakal, že tu niekto pri mne je. Že ho budem musieť zabiť. Pohľadom. Áno, že mi to... Normálne, že zničím polovičku čestky a normálne sa mi celý inventár zaplní. Zaujímavé. Takže takto. Máme ju doplnenú drevom a teraz čo takto ju namiesto toho kameňa dá tiež nejaké drevo. Čo takto dať toto celé z dreva a toto nechať iba z kameňa. To je úvaha, jak prasa. No takže zatiaľ si zoberieme toto, ale fakt neviem, čo mám teraz spraviť. Trochu trapas. Džungové škaredé, takže to tam nebudeme dávať. A mám nápad. Úplne nápad bombastického typu. Čo takto? A ja trollol. Prečo som si to nerobil ze strany pred dverami, aby som videl, aké to je? Není to až také hrozné. Keď si odmyslím tú škaredosť, tak to až také hrozné to není. Ježíš. Takto. Už viem, ako to spravíme. Bože môj. Prečo tu musím mať bugy? Tam je diera jak prasa. Odtiaľ to sa už nedostanem. Nie. Už som sa dostal. Fuj, tráva, fuj. Si škaredá ako... Neviem hovoriť čo. Neviem, čo vám k tomu povedať. Neviem, čo vám povedať k môjmu failu. Ďalšiemu failu. Takže toto je asi najnafailovanejší part zo všetkých najfailovanejších šorších. Bože môj, to sa nedá vysloviť. Čože? No nezblázni sa. Zase 10 sekúnd vám čakať. Že anti-cheat. Ten anti-cheat si strčte do anti-cheatu a ja si to budem zatiaľ takto stavať. No? A mám to. No? A teraz čo mi môžete? Akurát tak... Nevyšlo mi to trochu. Takže počkám radšej 10 sekúnd, aby som tu nemusel celú časť tohto napínavého... Myslíte, že už 10 sekúnd prešlo? Skúsime. Prešlo. Jasné, že prešlo.
A celkom to je pekné. Celkom takto. Takto. Dobre, to už prestanem hovoriť, lebo to už prestáva baviť aj mňa, očúvať sa. Takže začneme sa rozprávať o napínavom príbehu lásky, keď ruža nemohla byť strávou, lebo tráva umrela. Ja už nebudem mať drevo. Ty vole. Proč? Proč ja? Prečo tí, čo sa teraz na mňa momentálne pozerajú, musia tak trpieť? Prečo? Ja viem prečo. Teda neviem. Dostal som pár tipov, že to mám trochu oživiť a nehovoriť takto, že takto to spravíme a takto. Ale trochu to brať aj zo srandy a rozprávať sa s vami aj o niečom inom a nie len, že čo budeme robiť a tak. Takže teraz si dáme menšie zhrnutie, ako som hovoril predtým. Spravíme to takto a takto. Ale teraz hovorím. Napínavý príbeh lásky, rúže a trávy. Vykapte. Viete, čo proti vám mám? Mám proti vám ďalšiu rúžu. Ale radšej by som sa mal starať o môj škaredý dom. Ktorý není až tak škaredý. Obzvlášť, keď ho teraz takto vylepším. Takto. Z každej strany jedno. Už som sa nalakal, že tam je ten anti-cheat. Zas. Yes. No a nie to je lepšie. Ako keby to mám také škaredé z dreva celé. Teda z kameňa. No, takže takto. Toto by sme si... Čože? Ďalších 10 sekúnd. Však celú časť let's playu budeme len čakať, kým sa nám zničí anti-cheat. Sa im naspamujem do stránky, do serveru a neviem do všetkého, čoho všetkého. A dám prečím anti-cheat. Fakt sa mi to nepáči. Je to škaredé. No, a môj domček je hneď lepší. A pôjdeme na výpravu. Alebo ani nie, ani sa mi moc nechce. Radšej sa kúkam iba na môj dizajn domu. Exotický dizajn. Môj obľúbený crafting table. Vtipné, že? A teraz si dáme zase trochu opakovanie. Takže takto. Ježiš, ja som sem zabudol dať. A ja som si hovoril, že mi niečo nesedí. Všetci, čo teraz budú pri mojom dome, hneď vykapú od tejto krásy. No, proste swag. Tento dom má swag. Čo teraz? Odložíme si veci. Zoberieme si iba meč. A pôjdeme zomrieť. Ale s takýmto fešáckým mečíkom to sa ani nedá zomrieť. Prosím vás. Ideme zabiť Reapera. A
najprv sa ideme kúknúť na tento škaredý dom. Fujky. Fuj. Fuj, tráva. Fuj. Nepáčiš sa mi. Nepáčiš. Ježišmaria. Kokos. Úplne som sa ho nalakal. On je proste úplne nepríjemný živočích. Bum. Ideš na ferovku. Kokos. Ten dobrý výbuch spravil. To zabil toto čávo. A ja som to zabil ešte viac. Dobre, zabili sme jedného creepera, môžeme ísť domov. Ale nie. Tu niekto trolil nejakého chudáčika amatéra. To je také smutné. Ach, aj taký pekný domček z toho bol. Amatér sa trochu pochválil, no, pochlubil sa. Ale už ideme domov, lebo zase nenájdeme cestu späť. Som sa tešil, že tu je môj dom, ale potom som spomenul, že môj je oveľa krajší. Až na to, že teraz som zase zabudol, kde mám dom. Ale už som ho našiel. Ten najkrajší dom. Takže dizajn nového domu by sa celkom aj vydaril. Takže s týmto sa s vami lúčim. Čaute.